Pozdravujem všetkých trpezlivých sledovačov kanála Maniacs Tactics. Dnešné videá nahrávam cez USB kamerku a poprosím vás v komentároch o váš nejaký názor na to, či ten zvuk je konečne trošku lepší, alebo stále je taký plechový, ako keď búchate do hrnca. Skutočne neviem, čo s tými mikrofónmi mám robiť. V Číne sa vyrábajú proste, mám už neviem koľký mikrofón a v Číne sa vyrábajú asi všetky rovnako. No tak až by toto video bolo natočené s dobrým zvukom, tak mi dajte vedieť a budem to natáčať takýmto spôsobom. No a poďme k bitke. Tak nachádzame sa v tíre 2, je to tento MK2 Bombarder. No a tu treba povedať, že má naozaj BL-10 v tíre 2, pretože pozrite sa, damage 70, penetration 57, prestreli absolútne všetko v tire 2, v tire 3 a to včetne TD-čiek, ako je T18. No a 70 poškodenie je väčšinou polovica z tíru 2 tanku. No a tu som netrafil. Samozrejme, zameranie je tu dosť brutálne, pretože 72, krásne MK2. Zameranie je brutálne, pretože nejak vybalancované museli byť tie tanky, respektíve tie diela. No a ak je dielo príliš silné, musí byť aj nejakým spôsobom vyladené. No a v tomto prípade je to zameranie a samozrejme aj nabíjanie, pretože iné dielka robia pom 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 a toto dielo robí bauch. Čaká človek, čaká, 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 bauch. Krasota. Takže ešte sa nič ani nestalo, ešte tu len kecam o počasí a v podstate už máme dva fragy, naozaj silné dielo. No, v tejto bitke som samozrejme dostal, preto ju natáčam, Ace Tankera. Tak, poďme pozrieť, čo všetko sa mi tu podarilo. Keď sa pozrieme na tohto krásavca, je to taká veľká škatula otopánok a treba si dávať pozor na to, kde a ako ho vystaviť. To brnenie je... Tu som zablokoval McMillisara, tak ten mi vtedy nadal, ten mi dal. Hoci koho iného, keby som zablokoval, tak ma to takto nemrzí, ale bratovi som tam pripravil ťažké chvíľky a hneď zlapal dva pozdravy z Marsu. Tak aj toto sa stáva v našich končinách. No ale tak, McMillis to chápe, tu mi krásne niekto zavesil, kto to bol? Dúfam, že nie McMillis zo zadu, nie, to bola penetrácia spredu. No, samozrejme, McMillis to chápal, pretože sa snažíme o Ace Tankera, ide tu aj o bratskú prestíž. Bum bum, tak tomu hovorím také kombičko, bratské kombo. A tu nás som nechal dobiť A10-ku svojimi tímovými kolegami. No a už je dole, M300 Arctic si poradil. No ja si búfkam ďalej. Ešte máme 4 nepríjemných superov. Z toho sú 3 tier 3-ky. Už iba 2. A sú 76. Zlapal od A10-ky, od hovicera. Musím povedať, že tá A10-ka, ak sa trafí s tým veľkým čudom neskúsení hráči, nevie ma trafiť. T26-ka. Skutočne, skutočne nebezpečné dielko. Krásne kulometiky trčia na bok. No proste nádhera.
No, viac sme toho nestihli. Údaje už máte dávno predstavené v tabulke, čo sme tu porobili. No a vám ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách.